Milí poslucháči, vítame vás pri dnešnej epizóde nášho podcastu. Naším dnešným hostom je pani profesorka Ildiko Horváth. Pani profesorka, sme radi, že ste prijali naše pozvanie. Ďakujem pekne a ja som rada, že tu môžem byť. Čo zahŕňa program Erasmus? Program Erasmus Plus je vzdelávací program Európskej únie, ktorý podporuje mobilitu študentov, učiteľov a odborníkov, medzinárodnú spoluprácu a rozvoj odborných jazykových a osobnostných kompetencií. Pôvodný program Erasmus vznikol v roku 1987 s cieľom umožniť študentom študovať v zahraničí a posilniť spoluprácu medzi európskymi krajinami. Postupne sa rozširoval a od roku 2014 funguje pod názvom Erasmus Plus, ktorý zahŕňa nielen vysokoškolské štúdium, ale aj odborné vzdelávanie prax študentov stredných škôl, vzdelávanie učiteľov, mládežnícke projekty a šport. Program je postavený na základných hodnotách Európskej únie, medzi ktoré patria spolupráca a solidarita medzi krajinami, rovnosť príležitosti a inklúzia pre všetkých študentov, rešpekt ľudskej dôstojnosti a kultúrnej rozmanitosti, sloboda pohybu, vzdelávania a práce v Európe, podpora kvality vzdelávania a odborného rastu, rozvoj aktívneho európskeho občianstva. No a pre študentov zdravotníckej školy program znamená možnosť absolvovať odbornú prax v zahraničných nemocniciach a zariadeniach sociálnych služieb, spoznať moderné postupy, nové postupy a zlepšiť si jazykové schopnosti a získať cenné skúsenosti pre budúce povolanie. Odkedy je naša škola zapojená do programu Erasmus? Naša škola sa pokúšala o program Erasmus už v prvej línii tohto programu. Prvýkrát sa nám podarilo získať grant v roku 2016, teda v roku 2017 mohli naši žiaci cestovať do Čiech, do našej partnerskej organizácie. Potom sme ešte získali jeden grant, len žiaľ zasiahla covidová doba a v roku 2020, keď sa mala uskutočniť mobilita do rakúskej nemocnice, ortopedické špitálklinik, tak sa to žiaľ neuskutočnilo kvôli covidu. Potom prišla druhá vlna tohto programu a v roku 2022 sme získali akreditáciu. Akreditácia znamená, že máme vždy možnosť zúčastniť sa tohto programu, dostaneme nejaký grant a závisí len od výšky Európskej komisie, ktorú nám pridelí. Od roku 2022 sme sa potom mohli už 3-krát zúčastniť mobilít do Česka, Rakúska a aj do Grécka. Do akých krajín doteraz vycestovali naši študenti? Tak žiaci cestovali hlavne do Česka, tam bola mobilita 2-krát realizovaná. Mali sme partnerskú školu vo Frýdku-Místku a nemocnica vo Frýdku-Místku zabezpečovala prax pre študentov. Potom sme skúsili aj rakúske zdravotnícke zariadenia, teda zariadenia sociálnych služieb Senekura. Tam naši žiaci mali možnosť ísť do viacerých týchto zariadení, neboli len vo Viedni, ale aj v rôznych menších mestách a obciach v okolí Viedne. A posledný rok, teda minulý rok, sme boli v Tesalonikách v Grécku. Plánuje sa rozšírenie o ďalšie krajiny? Momentálne je program nastavený do roku 2027, to znamená, že ešte jedna skupina pôjde v roku 2028 na mobilitu. Keďže zatiaľ sa nám partnerstva osvedčili, plánujeme hlavne oslovovať týchto našich aktérov, ale možno v ďalšej vlne by sme sa pokúsili aj o iné krajiny, hlavne teda možno Taliansko, možno Fínsko, plány sú rôzne. Podľa akých kritérií sú študenti vyberaní? Kritériá sú presne dané a odsúhlasené pedagogickým zborom. Ide vždy o študentov, žiakov 3. ročníka, ktorí už absolvujú nejakú tú odbornú prax a títo žiaci musia absolvovať výberové konanie, ktoré pozostáva z 3 kôl. Najprv si preveríme vedomosti z predmetov ošetrovateľstva a ošetrovateľskej techniky jedným pomerne náročným testom. Potom absolvujú žiaci test v anglickom jazyku, keďže to je oficiálny jazyk mobility a absolvujú aj ústny pohovor, kde reagujú na rôzne aktuálne otázky, ktoré sa týkajú zdravotníctva. Na čo by mali byť študenti pripravení? Študenti, ktorí absolvujú mobilitu, by mali byť hlavne veľmi otvorení novým možnostiam.
Cestovanie samo o sebe prináša určité stresové situácie, ktoré buď budeme vnímať pozitívne ako výzvu, alebo negatívne ako tragédiu. Tak treba sa pripraviť na to, že cestovanie z bodu A do bodu B môže obsiahovať rôzne rizika, ale väčšinou to ide hladko. Hlavne teda do Tesalónik cestujeme letecky a do Viedne vlakom, takže zatiaľ sme nezažili nejaké väčšie problémy. Čo sa týka ubytovania, možno je to niekedy trošku väčšie, hlavne vtedy, keď človek ide do Tesalónik, čo je druhé najväčšie mesto Grécka, tak tam veľmi tiché prostredie nevieme zaručiť, ale na čo sa treba pripraviť je prax, ktorá je možno trošku odlišná ako v našich zdravotníckych a sociálnych zariadeniach a na nové skúsenosti, ktoré tam žiaci nadobudnú. Aký majú učitelia zapojení do programu Erasmus, názor na program, ktorého sa zúčastňujú? Našim učiteľom sa program veľmi páči. Majú vždy so žiakmi idú sprevádzajúci učitelia, ktorí sú prítomní aj na praxi, nie celú dobu, ale sú tam a absolvujú so žiakmi sprievodný program. A títo naši učitelia sú teda spokojní s týmto programom. Vždy sa snažíme vyberať takých sprievodných učiteľov, ktorých žiaci, teda sú triedni učitelia žiakov, ktorí sú vo väčšine na danej mobilite. Samozrejme prihliadame aj na osobné možnosti toho učiteľa, či sa môže uvoľniť z práce, či sa môže uvoľniť z rodinných povinností, lebo 2 týždne sú predsa len 2 týždne a väčšinou ten učiteľ aj prejaví záujem o to, že chce získať zahraničnú skúsenosť, tak podľa toho si ich vyberáme a ich pohľad je skôr pozitívny, hoci vždy si povieme, že na také cestovanie si môžeme zobrať svoje ružové okuliare a vtedy to bude taká výzva a príjemná skúsenosť, no alebo tie čierne okuliare a vtedy to bude negatívne a zle. Dúfajme, že si všetci berú ružové okuliare do sebou. Aké náročné bolo pre študentov zúčastniť sa programu? Keďže tá prax začína od 7 a končí o 1 a je realizovaná v cudzom jazyku, čo zaťaží viacej organizmus, tak žiaci boli dosť po praxi unavení, alebo mnohí z nich udávali, že tá únava tam bola, ale keďže sme v novom prostredí, dobré počasie, more láka, hlavne v tom Grécku, tak sa potom vždy po krátkom oddychu odhodlali a vyrazili aj na sprievodné programy. Dalo im to veľa kultúrne a hlavne aj ako utužili sa kamarátstva v tej danej skupine. Akú motiváciu by ste dali súčasným žiakom 1. a 2. ročníka, aby sa zapojili do programu? Ja si myslím, že cestovanie je samo o sebe obrovský zážitok a obrovská sila, ktorá formuje osobnosť človeka. Každý by si mal vyskúšať nejakú tú zahraničnú prax alebo pobyt, brigádku. Takže ja by som motivovala prvákov a druhákov tým, aby sa snažili uchádzať do tieto Erasmus projekty, že ísť do sveta a zažiť tam nové skúsenosti je veľmi obohacujúce a všetci chceme potom vo svojej práci dávať najlepšie výkony a poskytovať najlepšie teda možné naše to, čo potrebujeme vlastne pacientom predávať. A niekedy je dobré sa pozrieť aj v iných krajinách, aké riešenia využívajú, aké postupy, techniky, prístupy, čo by sa dalo, možno s čím by sa dalo inšpirovať a čo by sa dalo využiť aj v našej praxi. Erasmus by nemal byť o tom, aby ten žiak sníval o zahraničnej práci alebo o živote v zahraničí, skôr ako inšpirácia v tých metodikách, ktoré potom môže využiť doma a doma vytvárať hodnoty. Ďakujeme, že ste si vypočuli dnešnú epizódu nášho podcastu. Veríme, že rozhovor s pani profesorkou Ildikou Horváth nám priniesol nové poznatky